Tomáš. Ideš na dvakrát lepiť. No, naraz to nenalepíš, fasi. Tomáš. Prestaň. Veď ani nedýcham. Ale natáčaš, o to ide. Nie, no, bude nervózna, už za to nalepí. Ja, čo by to zle, sme to ni prvý raz to lepíme, neboj sa. Miško, ja viem, prečo si moju krivo nalepil. Málo promile si mal v krvi. Teraz máš ešte... Daj mu troška z toho klínu. Trošku alkoholu. To nám na kokot? No nadok tam ten klín ešte. To je málo. Stačí. Čo si kokot? No, cucne mi ju a som pič. Do pič. No a Paťo potom... Penu dajte dole, penu. Cucne mi ju a som piči. A penu dajte dole. To je dobré. To bude problém. To daj dole. A ja som ticho, no. Čo bude problém? Čo? To na vodu treba lepiť, nie na klín. Čo? Klín sa vypají, ty fasi. Ja som... Naozaj? Dobre. Takto? Takže No, sme dávaj. sa trápili 2 hodiny tamto s Paťovou nálepkou. Ale piču, nevieš, ako to treba. Dávaj. Jarovi sme z vodou Dobre. spravili fasád. Hľadte sa, chlapci. Bo sa ti neprilepí. Polož, veď to nadstavíš. No, kde to mám posunúť? Ako? Hore mu to daj kus. Daj na túto úroveň čiary. A vy sledujte, či je to rovno. A zvrtni to, lebo je na piču. Nevidíš písmená a toto. Tak, to. To už je veľa. Veľmi. Tak ako je. Tak to? Daj nahaj, tak. Ale stred pozri, či je v strede. Čo, aha. Ďakujem. A tako je, lebo Ty sa je hľaď. rezerva.